vítam vás v videa, takže teraz sa vám zobrazí kolónka, v ktorom bude adresa k môjmu Facebooku. Odpíšte si to, pozastavte si video, odpíšte si to, dajte si to do vyhľadávača a nájdete mňa. Má to cenu, môžete tam poslať žiadosť o priateľstvo na mojom Facebooku, ja si vás príjmem. Je to nový Facebook, pretože ja už mám jeden Facebook, ale to som nevyužíval na YouTube veci. Toto mám nový Facebook, toto budem využívať na YouTube veci, takže sa určite pošlite žiadosť o priateľstvo, ja si vás príjmem a píšte vtipné komentáre. Pretože vyhlásil som súťaž, kto bude mať najviac vtipných komentárov, vyhlásim ho v jednom videu za najlepšieho fanúšika môjho videa, teda mojich videí aj môjho YouTube kanálu. Takže píšte, komentujte, zdieľajte a čau!